Vítajte. V tomto videu si vysvetlíme, ako sa orientovať cyklery v matrixe od Big House Centra a ako si presne označiť miesto, kde sa nám má umiestniť novoregistrovaný člen, prípadne náš klón. V Big House Centre máme 4 cyklery. $1 cykler, potom máme cykler za $25, $225 a za $2025. Každý z týchto cyklerov má 4 fázy: štart, cashback, autoklon a profit. Prechod jednotlivými etapami cyklera je veľmi jednoduchý a pomerne rýchly. Po zaplatení pozície obsadíme miesto v rámci Matrix. Pod nami, keď sa obsadia dve miesta vo fáze štart, prechádzame do fázy cashback. Vo fáze cashback, ako náhle sa obsadí prvé miesto pod nami, dostávame späť svoj vklad, ktorý sme dali do príslušného cyklera. Čiže v prípade $1 cyklera sa nám pripíše na účet $1, keď ide o $25 cykler, pripíše sa nám $25, pri 225 $225. Ako náhle sa obsadí druhé miesto po fáze cashback pod nami, prechádzame do fázy autoklon. Fáza autoklon je doslova výrobňa klonov. Ako náhle sa vo fáze autoklon pod nami obsadí prvé miesto, vytvorí sa nám klon, ktorý prechádza do fázy profit. Vo fáze profit sa nám príjem pripisuje pri obsadzovaní druhého riadku jednak pod našou hlavnou pozíciou, ale aj pod našimi klonmi. Pripíše sa nám príjem a takisto sa vytvárajú klony. Tieto klony prechádzajú do fázy štart. Podrobnejšie informácie o marketingu, kedy sa nám pripíše koľko dolárov, to máme vo videu prezentácia. V tomto videu sa chcem zamerať na spôsob, akým presne určovať obsadzovanie jednotlivých miest v Matrix. Kartu štruktúry si vieme prezrieť kliknutím na karta štruktúry. Tu sa vieme pohybovať aj smerom nahor, kde si môžeme pozrieť, ako to vyzerá napríklad u nášho sponzora, ale vieme sa preklikať aj smerom dole, klikaním postupným na jednotlivé tieto loginy. Pokiaľ máme však už vybudovanú akú takú štruktúru, takéto klikanie by nám zabralo dosť veľa času, preto máme možnosť taktiež kliknutím na niektorý zo svojich klonov si poprezerať štruktúru. Za opäť preklikávaním vieme sa dostať smerom nadol na hociktorú tú oblasť pod daným klonom, ale oveľa takým lepším spôsobom je ísť na to cez sieť referálov, kde si vieme cielene zobraziť štruktúry toho ktorého človeka. Napríklad zoberme si tento login. Kliknutím na zakázať viem si zobraziť presne štruktúru loginu Wormhole. Karta štruktúry a zobrazí sa mi. Opäť kliknutím na niektorý z loginov nižšie viem si zobraziť, ako to vyzerá aj dole. A k tomuto sme sa chceli dopracovať, nakoľko my si presne vieme určiť, kde sa má umiestniť buď náš klon, ktorý sa nám vygeneruje v profite, alebo kde sa má umiestniť ďalší
novoregistrovaný člen, ktorému zaktivujeme pozíciu. Presne si vieme vybrať miesto, kde potrebujeme posiliť, alebo kde napríklad to chceme posunúť, kde je to také najvýhodnejšie. Napríklad tu, keď si zobrazíme, tak všimla som si, že pod Aninou stačí, aby jedno miesto sa obsadilo vo fáze štart a Anina má možnosť prejsť do fázy cashback, čo by bolo celkom fajn. Preto ja si označím toto miesto, kliknem na vybrať ľavou myškou a označím si toto miesto, aby najbližšie, keď niekto sa zaregistruje a by mal zaktivovanú pozíciu, aby sa umiestnil práve tu. Kliknem na plošťatky a môžem si toto nastavenie svoje skontrolovať v tomto modrom obdĺžniku, kde vidím, že vo fáze štart mám označené miesto pod Aninou 0, aby tam sa najbližšie umiestnila buď nejaká registrácia nová, alebo aby sa tam umiestnil môj klon, ktorý vypadne z fázy profit. Samotné toto označenie ešte nič nespraví. Ja mám možnosť takto si označiť pozíciu, ako v tomto prípade Aninu som si označila túto pozíciu, že tam má sa niekto umiestniť. Na toto miesto môžem zaktivovať niekomu pozíciu, to znamená za niekoho, keď ja zaplatím vstup do tohto Matrix, tak on by sa umiestnil presne tu. Alebo v prípade, že mám voľné peniaze, ako ja teraz momentálne mám všetko vyminuté, tak mám možnosť opísaním captcha kódu a kliknutím Sozdať klon by sa môj klon umiestnil práve na toto miesto, ktoré som si tu označila. Kde som klikla na vybrať pozíciu, tak tam by sa môj klon umiestnil. Prečo má toto taký veľký význam? Má to význam preto, lebo sú situácie, kedy môžeme napríklad spraviť tzv. Domino efekt. Čo je to domino efekt? Domino efekt je stav, kedy obsadením jednej pozície štart spustíme reťazovú reakciu, ktorá spôsobí, že pozícia, pod ktorou sa toto miesto obsadilo, prechádza do cashbacku na nám určené miesto, kde opäť stačilo iba jedno miesto obsadiť a táto pozícia teda z cashbacku môže prejsť do autoklonu, čo vytlačí buď niektorý náš klon alebo niektorého referála do fázy profit. Po fáze profit vieme, že keď sa obsadí druhý riadok pod nami, čiže napríklad FACO 2, tu keď mám označenú pozíciu vo fáze profit, tak keď sa táto pozícia obsadí, FACOvi to vygeneruje príjem. Áno? Čiže obsadením jediného miesta sa spustí akoby taká lavína, ktorá spôsobí, že zo štartu niečo prejde do cashbacku, z cashbacku následne do autoklonu a z autoklonu v profite sa obsadí miesto, ktoré vygeneruje príjem. Čiže keby napríklad Miloš si takýmto spôsobom nastavil, ako ja som si teraz nastavila fázu štart, cashback a profit, tak keby mal to presne takto nastavené a obsadil by túto pozíciu pod Aninou, ako mám označené túto pozíciu, tak pozícia Anina by mu padla vo fáze cashback na toto miesto. Tým pádom pod FACO 7 sa obsadilo druhé miesto, takže FACO 7 môže prejsť do autoklonu
autoklone by sa vlastne vytlačila tým jeho klonom buď pozícia niektorého jeho referála alebo pozícia niektorého jeho klona a vo fáze profit by mu padla na miesto pod FACO 4 a nakoľko FACO 4 je druhý riadok pod FACO 2, tak by mu to vygenerovalo príjem $2. De facto síce zaplatil by za jeden svoj klon pod Aninou $1, ale v profite by mu to ten dolár vrátilo a ešte navyše by mu pripísalo $1. Čiže vôbec by nebol v strate. A takýchto rôznych taktík je možné tu robiť viac, nehľadiac na to, že tým, že máme k dispozícii možnosť určiť si, kde sa má pozícia najbližšia umiestniť, vieme si prezeraním štruktúry pozrieť, kde je slabé miesto, kde je potrebné čo umiestniť, ktorá časť nášho bináru je treba slabšia, kde to treba posilniť. Vieme si to presne nastaviť. Myslím si, že toto je vynikajúca možnosť, akú máme k dispozícii. Samotným označením toho, na kliknutie na to vybrať, ako v prípade tejto pozície klikal som na vybrať pozíciu, samotným týmto kliknutím nespravím nič. Tým ešte vôbec nič nekupujem, žiadnu pozíciu. Buď túto pozíciu, toto miesto môžem, vravím, obsadiť buď svojim klonom, takže opíšem captcha kód a kliknem sozdať klon, alebo keď sa niekto nový zaregistruje, tak si môžem pri jeho logine, pri jeho užívateľskom mene si môžem zobraziť vlastne údaje o ňom. V takom prípade nový človek by mal aj túto také červené tlačítko a kliknutím, ako je túto napríklad pri 25 a kliknutím na to červené tlačítko, ja zo svojho zisku viem za ňoho zaplatiť pozíciu. A tá pozícia by práve skočila na to miesto, ktoré mám označené. Čiže je to veľká výhoda, viem si presne určovať, kde koho umiestniť, na ktoré miesto. Dúfam, že toto video bolo pre vás užitočné. Pokiaľ máte ešte nejaké otázky, niečomu nerozumiete, ako napríklad využívať jednotlivé nástroje, ktoré máme k dispozícii od Big House Centra, akým spôsobom fungovať v rámci BHCčka, ako si nastavovať štruktúru. Stačí, keď ma budete kontaktovať buď mailom alebo v podpornej skupine na Facebooku mi napíšete a ja vám to buď vysvetlím cez Skype vzdielanie alebo natočím video. Proste zvolíme si postup, akým vám danú problematiku vysvetlím.